OK ľudia, som tu a môžeme ísť parkurovať, takže pre ten začiatok dáme trošku tú malú trasu, takúto z hora, dole a z krčku, držím mne palce. Trošku som mal viac tých pokusov v Pentry, jedenkrát sa mi to podarilo, lenže dole sa nedá z krčku, vlastne teraz nedá. Neviem, pretože to je ťažké, taký ten parkour z boku. Bojím sa, že sa trošku odriem. No trošku by nevadilo, len to koleno. Takové také videá na parkour. Sa tešiť koleno rozrezali. OK, ja sa to pokúsim urobiť. To je celé video, aj keď to spravím zle. Musíte vidieť, že nie som najlepší parkourista. Musíte to vedieť. OK, toto by sa mi aj podarilo. Teraz tu v krčku. OK, ďakujem. Ďakujem, že ste si pozreli toto video, ktoré bolo trošku náročnejšie pre mňa. Fuj. Takže, ak sa ti videjko páčilo, daj like alebo odber. Ak nie, vidíme sa pri ďalšom videi. Takže zatiaľ čus.